Zdravím vás, priatelia. Tipérska jazda pokračuje ďalej. Po sobotnom zápase vyšiel aj poľský tip, keď Varta Poznaň zaskočila favorita, avšak my sme boli pripravení a keďže zápas skončil 2-1, zaknihovali sme si ďalšiu výhru. Týmto pozdravujem aj Milana, ktorý preukázal trpezlivosť a zmysel pre detail. Dnes mám pre vás pripravený tip z talianskej ligy a vy ste si zapli Tipérsky Goalcast, magazín o zodpovednom tipovaní a kurzových stávkach. V stredu privíta na svojom štadióne 5. Bologna 7. Fiorentínu. Ide o dohrávku 21. kola talianskej série A. Motivácia oboch mustiev je veľká, bojuje sa totižto o pohárové priečky. Momentálnu formu má lepšiu Bologna. Bologna dúfa, že znovu zvíťazí, keď v minulom kole porazili 13. Lecce 4-0. Bologna je gólovo plodná, veď skorovali 11 krát v posledných 6 zápasoch. Zároveň v tomto období inkasovali 7 gólov. Bologna neprehrala doma už v 11 ligových zápasoch, takže hostia dnes nebudú mať vôbec ľahkú úlohu. Fiorentína príde na stretnutie po víťazstve 5-1 nad 14. Frosinone. Týmto elegantným rezultátom Fiorentína ukončila štvorzápasovú smolnú sériu bez víťazstva. Ak sa pozrieme na ich formu, Fiorentína dostala gól v 5 z posledných 6 zápasov, pričom súperi strelili celkovo 10 gólov. V obrane Fiorentiny sú teda isté rezervy. Od 5. decembra 2021 Bologna vyhrala 2 zápasy, Fiorentína 3 a jeden zápas skončil nerozhodne. V týchto 6 zápasoch padlo dokopy 15 gólov, z toho 7 strelila Bologna a 8 Fiorentína. Priemer gólov na zápas je rovných 2,5. Bologna nehlási žiadne závažné absencie. Vypadáva iba dlhodobo zranený obranca Bakary Soumaoro. Fiorentína vyzerá byť trochu viac oslabená. Dnes nenastúpia stredopoliar Gaetano Castrovilli, obrancovia Dodo a Fabiano Parisi. Obranca Lucas Quarta nenastúpi kvôli kartovému trestu. Domáca Bologna síce nie je vstávkovkami favorizovaná, ale domáci trávnik, forma a aj spomenuté medzery v obrane hostí môžu prispieť k tomu, že v zápase uvidíme pár gólov. Nebudú to pravdepodobne gólové hody ako v ich predošlých zápasoch a preto si myslím, že tip na viac ako 2 góly v azijskom handicape je najlepšou voľbou. Kurz okolo 1,70 je podľa mňa veľmi štedrý. Pod 1,60 to však už hodnotu nemá a radšej treba nechať tak. Peknú stredu vám želám, priatelia, užite dňa, oddychnite si, týždeň sa už láme k víkendu. A ak by náhodou niektorá multinárodná strašne bohatá firma cítila túžbu vystaviť logo v pravom hornom rohu mojej tapety, nech sa ľúbi. Je doba kešu a ten ja potom rozumne posuniem ďalej svojim poslucháčom. Zatiaľ zdravím firmy, poslucháčov a všetkých obvyklým. Čaute.